mojim priatelia, v nedeľu o veku 68 rokov známe a nečakanie Romeo Vladimír Ďury, bývalý hráč a tréner hlavnejších družstiev z Dobrošia. Teraz by som vás poprosil o výsledky našeho pána. Napriek víťazstvu si myslím, že to bol pre nás veľmi ťažký zápas. Super ukázal kvalitu, hlavne kombinačnú. My sme sa po získaní náskoku snažili hlavne v druhom polčase brániť a vyrážať do rýchlych breakových situácií. Myslím si, že obrana nám fungovala až na pár situácií celkom dobre. Škoda, že sme nedotiahli breakové situácie, chýbala tam predfinálna alebo finálna prihrávka. A aj keď sme sa dostali do šance, tak sme to nevyužili a preto sme sa museli vlastne strachovať o výsledok až do úplného záveru. Z priamého kopu vlastný obranca stečoval loptu smerom k bráne, ale brankár nestačil zareagovať, vlastne vyrazil loptu na poslednú chvíľu a vyrazil tak nešťastne, že som vlastne stal úplne sám pred bránou a do prázdnej brány som doklepával loptu.